Čo sme tvorili v uzlíčku? Deti sú radosťou života. A čo ich poteší viac než krásna, ručne vyrobená hračka? Tentokrát sme v uzlíčku pripravili niečo výnimočné. Hačkovaného macíka, ktorý získa srdce každého malého kamaráta. Macík má ideálnu veľkosť. Nie je ani príliš malý, ani priveľký. Deti si ho môžu vziať kamkoľvek so sebou, pokojne aj na ihrisko či výlet. Nepatrí teda k tým veľkým hračkám, ktoré zostávajú doma. Tento maco je parťák do každého dobrodružstva. Ako sa nám podaril? Oháčkovali sme ho u nás v uzlíčku a poviem vám, jeho rozžiarené oči hovoria za všetko. Svojmu malému majiteľovi sa stal okamžite najlepším kamarátom. Tento roztomilý macík patrí medzi jednoduchšie projekty, takže ho bez problémov zvládnu aj mierne pokročilí. Na výrobu sme použili 2 farby priadze Shapeless Little Darling podľa vášho výberu. Všetky dostupné odtiene nájdete na našej stránke Uzlíček. Okrem priadze budete potrebovať ešte 2 bezpečnostné očká a nožtek. Súčasťou balíčka je podrobný tlačený návod, ktorý vás prevedie každým krokom hačkovania. Jednoducho, zrozumiteľne a krok za krokom. Odporúčame si k balíčku pridať aj ergonomický háčik, ktorý šetrí vaše ruky. Hačkovanie s ním je pohodlné aj po niekoľkých hodinách. Hneď ako ti balíček dorazí domov, môže sa pustiť do hačkovania, čo si už vyskúšalo veľa spokojných zákazníčiek. Čo budeme v uzličku tvoriť na budúce, ti určite neunikne, ak si klikneš like, odber a zvonček kanála Uzlíček, alebo sa pridáš k nám na Facebook stránku Uzlíček.